bol bývalý policajný prezident, poradca ministra vnútra Romana Mikulca, aj šéf bezpečnosti spoločnosti Slovnaft. V štúdiu na stope vítam Jaroslava Spišiaka. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Pán Spišiak, padla vláda a ja vám nastolím takú modelovú situáciu. Vy ste prezidentom policajného zboru v čase vyšetrovania najväčších káuz v histórii Slovenska. V bezpečnostných zložkách zúri vojna a za chrbtom už čakajú ľudia, ktorí túžia po pomste. Čo by ste robili? V imaginárnej situácii, že by som bol... Áno, že by ste vy bol tým policajným prezidentom, tak ako ste už v minulosti boli, ale tá situácia je trošku teraz iná. V čom? No... Není iná skoro v ničom, lebo toto je vlastne len... To už tretíkrát zažívam toto. Pri páde druhej Dzurindovej vlády pol roka bola vláda v rozklade. Pripravovali sa predčasné voľby. Bolo to niečo hrozné. Druhýkrát pri pani Radičovej vláde to isté. Tedy som bol šéf polície. Prvýkrát som bol prvý viceprezident. Teraz som síce len taký poradca ministra, ale zažívam to zas. A viem, že v podstate treba robiť až do konca a treba sledovať ľudí, ktorí menia kabáty, kedy menia kabáty, za aké kabáty, komu vynášajú. Treba si dávať väčší pozor. Je teraz tá situácia už taká... Ja to už môžem povedať v rutíne, že je. Áno, že teraz, jak padla tá vláda, menili by ste možno ten postup, alebo by ste kráčali ďalej za tým cieľom dovyšetrovať tie najväčšie kauzy v histórii Slovenska? Cieľ je zrejme jednoznačný, len si treba dávať väčší pozor, treba byť opatrnejší, určiť si kolektív ľudí, ktorý naozaj má ten istý cieľ a plus nemá v úmysle teda otočiť kabát. Alebo doteraz mal ho otočený a teraz ho dá na ten správny, na tú správnu stranu. Z jeho uhla pohľadu. Nejaký strach, alebo naopak väčšia intenzita je teraz na mieste? Tak určite, že tí, čo vyšetrujú policajti, teda ja nie som policajt, nie som zaangažovaný teraz v týchto aktivitách, ale môžem im poradiť, ak by stáli o moju radu, že treba si dávať väčší pozor. Komu čo povie, čo urobí, nezdôveriť sa každému, lebo situácia je taká, že nikdy neviete, kto na ktorej strane je. Čo sa dá čakať, že dajú sa tieto vyšetrovania ešte skutočne zastaviť, aj keď príde k zmene? Tak trestnoprocesne je možné všeličo. Určite. Keď niekto silou, mocou a veľmi chce, tak zrejme by našiel nejaké právne instrumenty, ktorými by sa to zvrátiť dalo. Ale zjavne by sa to dalo robiť len v rozpore s právom, v rozpore s ústavou alebo v rozpore so zaužívanými metódami. Čo sa dá, ak sa chce. Lebo vidíme, aká situácia teraz, keď ešte v podstate všetko ide v zmysle zákona, všetko je tak, ako má byť. Policajti robia s rozviazenými rukami, nikto ich neovplyvňuje, nikto od nich nič nechce, len to, aby robili podľa zákona. Aj tak, aké problémy sú, hlavne pri medializovaní, ovplyvňovaní verejnej mienky, osočovaní, zastrašovaní, tak si predstavte, čo sa môže stať, keď to už bude opačne. Tí, čo teraz zastrašujú, budú tí, ktorí budú mať kompetencie riadiť. Tak. Je to ale predsa len taká predstava, že prídu noví ľudia na vedúce pozície a dá sa to skutočne že ovplyvniť a Janko, ty už to nebudeš robiť, vyšetrovať, alebo to sa to budú právne snažiť nejako? Tak podľa práva nadriadený. Aby sme si to my ako ľudia vedeli podľa predstaviť. Podľa práva nadriadený ani teraz, ani potom, ani nikdy nebude môcť prikázať vyšetrovateľovi, že toto rob alebo nerob, zastav trestné stíhanie. Toto môže prikázať podľa nášho trestného poriadku prokurátor. No a ak bude špeciálny prokurátor
a celá prokuratúra špecializovaná taká, aká je, tak zrejme z tejto legislatívne čistej stránky sa to nebude dať. Jedine nadriadený môže aplikovať svoju právomoc pozbaviť dočasne výkonu služby, vzhľadom k tomu, že niektorý policajt je obvinený, tak to je možno z nejakého iného uhla pohľadu dôvod na dočasné pozbavenie výkonu služby alebo iné personálne riešenie. Takže vymení policajtov. To nadriadený môže urobiť a celý spis. A dá tam človeka, ktorý... Prideli nejakému inému človekovi, inému policajtovi, ktorému ani nemusí hovoriť, že ako to má robiť. Len ten policajt nemá taký ťah. Schopnosti. Dá sa ovplyvniť advokátmi. Proste má iný ťah na vec. No a potom už sa to robí zas podľa toho, ako to vidí on trestnoprocesne. Samozrejme, ale aj takéhoto policajta trestnoprocesne kontroluje prokurátor. Čiže v ideálnom prípade špecializovaný, alebo prokurátor tejto prokuratúry, tak ani z tohto úhla pohľadu by to nemuselo byť zle. Dokonca ten prokurátor môže odňať spis vyšetrovateľovi, ktorý to zrejme robí zle. Z pohľadu prokurátora môže prideliť spis inému. Existujú rôzne metódy, ako to udržať čisté a zákonne. Áno. Takisto existujú metódy, ako to neudržať čisté a tiež zákonne. Áno, takže si dokážete predstaviť, že to aj v prípade nových volieb a novej vládnej garnitúry môže pokračovať toto vyšetrovanie? No to vyšetrovanie aj bude. Ak niekto nepoužije nejakú metódu, o ktorej som tu teraz hovoril. Rozumiem. Vy ste, alebo hovorí sa o tom, že sa už aj spomína nejaká vendeta voči ľuďom, ktorí vyšetrovanie týchto veľkých káuz vedú. Vy ste o tom počuli, o tejto vendete, a majú mať tí ľudia strach, ktorí toto vyšetrujú? Tak no, sami politici na tlačovkách prezentujú, čiže to sa nešušká, to sa verejne hovorí. A zase na druhej strane treba zvážiť aj to, že pes, ktorý veľmi breše, tak nehryzie. Môže to byť len naozaj mediálne zastrašovanie, ovplyvňovanie verejnej mienky, že aby boli istí, že všetko bude v poriadku, keď to bude tak, jak to má byť. Ale v skutočnosti teda neviem si predstaviť, že by sa znížil na takú úroveň niekto, že by to robil až formu vendety. Predsa len dúfajme, že sme v Európskej únii, sú tu dozorové rôzne inštitúcie Európskej únie, dozorujú, pozerajú, sledujú demokratické vplyvy a tu tieto vendetné procesy zrejme by boli do očí bijúce. No a asi by sa tá Európska únia pokúšala to nejak zastaviť. Vy by ste teda ako pokračovali v tých vyšetrovaniach so zdvihnutou hlavou a ideme ešte ďalej, dokedy sa dá? No jasne. Dúfam, že to budú tak robiť všetci, čo robia. Lebo teda oficiálne zas podľa ústavy, podľa práva, podľa tí policajti ani nemajú prečo meniť svoj uhol pohľadu, svoje názory. Ak by teraz zrazu zmenili, no tak by fakt možno potvrdili teóriu, že boli nejak politicky alebo nejak ináč angažovaní, motivovaní. Áno. Ako som už povedal, ste poradcom ministra vnútra Romana Mikulca. Je to najodvolávanejší minister tejto vlády. Za sebou má už 7 pokusov o odvolanie a teraz bol tiež jedným z hlavných dôvodov napád vlády. Prečo? Toto je ten najväčší paradox celej tejto koalície, ktorá tu tvrdí o sebe, že je protikorupčná a revolučná a reformná. No, ono to vyzerá, že zrejme asi nebola, keď jej vadí minister, ktorý ako jediný zo všetkých ministrov v podstate presadzuje to, kvôli čomu vlastne táto vláda aj vznikla. Boj s organizovanou, najzávažnejšou nejakou kriminalitou. Tak toto rezor, ktorému šéfuje minister Mikulec, vlastne plní do bodky. A zrejme to bude asi ten problém. To je ten hlavný dôvod, hej? Tak zrejme, lebo... Ste pri ňom blízko, tak poznáte jeho prácu. Problém, poznám jeho prácu. Aj viem, že ani jeden z ministrov, s ktorými som spolupracoval v mojej minulosti, ani jeden naozaj
nenechával iba tak na tých vyšetrovateľov, na tých policajtov to, čo robia, jak tento minister. To, čo teraz vidíte priamo. Čiže všetci ministri sem tam za to chceli mať. Volalo sa to, že informácia o stave vyšetrovania. Alebo nejaký porad. Tento minister nie. A dokonca ani vtedy nie, keď vplyvom takéhoto prístupu dokonca sa tu hovorí o nejakej vojne v polícii, lebo aj inšpekcia patrí pod ministerstvo vnútra. To sú policajti, orgány činné v trestnom konaní, čiže jemu vyčítajú niečo, čo podľa práva on ani ovplyvniť nemôže. Vy ste povedali také, že protikorupčná vláda. Pomenovanie Čurilovská mafia ako prvý však vyslovil práve Boris Kolár ako predseda koaličnej strany vlády, ktorá si hovorí protikorupčná. Bolo to po zadržaní a obvinení ich nominanta, vtedajšieho riaditeľa SIS, pána Pčolinského. Neskôr tam z tejto strany obvinili Martina Borgulu a z tej istej strany obvinili aj Patrika Linharta, policajti zase v súvislosti s iným trestným činom. Práve táto koaličná strana má veľké výhrady voči práci ministra Mikulca. Tak iná strana ani nie, len táto viac menej. Ano. Alebo niektorí členovia alebo poslanci tejto strany z ostatných strán majú výhrady, keď majú. Nie vecne, profesne, že zle niečo robil, ale skôr, že neprezentuje, alebo proste není tak. Problém je, že práca, odborná práca na ministerstve vnútra je urobená kvalitne, profesne správne, avšak prezentácia je buď oneskorená, alebo není to profesionalita prezentácie. A potom je tu otázka, že kto je dobrý minister vo všeobecnosti, že či má byť iba rečník, prezentátor, alebo profesionál. Takže vnímate to tak, že sú práve tieto trestné stíhania, ktoré som aj pomenoval, či je to tam pán Pčolinský, pán Borgula, alebo aj ten pán Linhart, dôvodom, pre ktoré majú v zuboch ministra vnútra? No ja si myslím, že áno. Čo ale potom tí politici očakávajú, to skutočne aj títo noví, títo politici v koalícii protikorupčnej vlády očakávajú to, že minister vnútra skutočne môže vstúpiť do vyšetrovania a problém je to, že predchádzajúci ministri všetci boli ako tak angažovaní. Dokonca na tlačové besedy chodili a prezentovali, do aké realizácie boli, čo robila polícia. Čiže prezentovali sa, ako keby mali nejaký vplyv, alebo dokonca ako keby oni sami riadili pomaly policajné operácie, lebo to prinášalo, si myslia, nejaké politické body, že oni sú tí hrdinovia, ktorí tu zlikvidujú zločin. Lenže v skutočnosti nemali na to ani vplyv, len sa tak prezentovali. A verejnosť a všetci si myslia, že ten minister naozaj má tú pravomoc, lebo doteraz to akože riadil a teraz, keďže nevie, čo sa mu tam deje, tak akože je zlý. No, to je pomýlené. A žiadali niečo také od ministra? Ovplyvniť niektoré z tých vyšetrovaní? No, nežiadali vyslovene. Nikto od neho nič nežiadal. Len tak dúfali, že však pohrozíme. Je koalícia, tak len vie ten minister z našej koalície, že koho stíhať a koho nie. Lenže on naozaj do toho nezasahuje. Lenže počuť z úst predsedu parlamentu a predsedu koaličnej strany Čurilovská mafia len preto, že si teda robia svoju prácu, tak je to v poriadku? Alebo to je to, čím chceli vyvinúť tlak na ministra? No týmto určite nie na ministra. Na ministra chceli možno vyvinúť tlak k sústavným odvolávaním, alebo teda odvolávať ho nechcela Smerodina, odvolávať ho chcela opozícia, ale Smerodina mali vždy problémy, že či to podporiť, nepodporiť, alebo mali taký názor, že najradšej by ho tiež odvolali. Čo by sa dosiahlo výmenou? Tak by prišiel niekto iný, ja neviem. Kto. No, nedosiahlo by sa celkom zhola nič. Ak by zás prišiel taký, ktorý by plnil to a držal vlastne sám na chrbte celú tú ťarchu, pomaly rozpadu koalície kvôli týmto vyšetrovaniam, že jeho tu pomaly vinia všetci, lenže takto to má byť. A ako môže celá vláda hovoriť o sebe, že je protikorupčná, keď není si istá pri odvolávaní ministra vnútra, ktorý to garantuje, že či ho majú odvolať, neviem odvolať. Čím viac odvolávaní, tým klesá
počet hlasov, ktorého podržia, koaličných. Tak, ako si to môžeme... To, čiže keď koaličný partner povie, že tí vyšetrovatelia, ktorí vlastne robia to, čo majú robiť v zmysle zákona, že sú mafia, ako môžu vôbec byť v takej koalícii? Koaličný partner prečo im nepovie na rovinu, že choď preč, alebo koniec? Toto je, viete, protikorupčná vláda, protikorupčné niečo. To není ani to, že obviníme nejakých korupčných, to je, alebo zločincov. Nie v tom je protikorupčná. Protikorupčná vláda by bola vtedy, ak by celý systém menila, aby nebol korupčný. Čiže, kto je generálny prokurátor? Či existuje zákon o prokuratúre taký, aký má byť? Trestný zákon, trestný poriadok. Všetky súvisiace predpisy, zákonné, alebo zákony, neumožňujú páchať tú korupciu. Alebo umožňujú ju okamžite identifikovať v zárodku. Toto je protikorupčnosť vlády. To není to, že necháme policajtom, nech robia, čo majú robiť. To je nič. To je normálná vec. Takže protikorupčnosť. Nie ste celkom presvedčení. Keď je protikorupčná vláda, tak nemôže mať medzi sebou človeka, ktorý je nervózny z toho, že niekto bol obvinený z korupcie. No. Takže nie ste celkom presvedčení, že toto je protikorupčná vláda? Ja si myslím, že toto vôbec nebola protikorupčná vláda. Aspoň v tomuhle pohľadu, čo sa od vlády má očakávať. Tú časť, v ktorej som, ja povedzme, tu poradca ministra, policajný zbor si robí svoju robotu. V tejto časti, áno, v tej časti, že obviňujeme, alebo polícia stíha, rieši bez ohľadu na politickú, finančnú, akúkoľvek kategorizáciu potenciálnych páchateľov, tak doradu všetko, na čo existujú dôkazy. A čo je dôležité, nie takým spôsobom, že začneme, jak to prezentujú opoziční poslanci, že politických oponentov vyšetrovať. Vôbec to tak nebolo. Oni, tá NAKA začala, to bolo jasné, že vyšetrujú zločineckú organizáciu Takáčovci, žiadnych politikov, nič. A tí Takáčovci pod ťarchou dôkazov sa začali priznávať, svedčiť. Medzi tým usvedčili nejakých úradníkov štátnych, tak tí boli obvinení, tí zase začali svedčiť o ešte vyšších štátnych, že toto je normálny systém všade na svete zaužívaný. Bo čo mali robiť tí vyšetrovatelia, keď ten začal hovoriť, že ten na ten vysoký úradník to robil? Tak mali to hodiť do šuflíka, alebo mali to spáliť, mali mu povedať, vieš čo, toto nehovor. No. To je všetko protizákonné. Ak by to robili, tak by páchali vtedy trestnú činnosť, že ututlávajú Mária vyšetrovanie. Viete. No, dobre, oni teda vybíjali tlak na ministra a to si ako my bežní ľudia máme predstaviť, že sa čakalo, že minister zdvihne telefón a zatelefonuje pán Čurila alebo pán prezident policajný. Stačí tento prípad? Nechajte neviem, takto pána Bogulu. Neviem, ako si to predstavujú. Zrejme asi takto. Ja neviem, ako ináč si to predstavujú. Že to je celkom také... Ako v minulosti, že by oni... V minulosti to zrejme tak fungovalo, že mám známeho, mám ľudí v kade tade a zavolám a mám kľud. Viete, systém protikorupčný, tu bol taký systém korupčný vybudovaný, že v podstate korumpovať bolo normálne. Chcem fondy, chcem štátne dotácie, nemohol bežný človek, sa nemohol k ním dostať, musel vstúpiť do nejakého systému, musel niekoho poznať, ten to nejak vybavil, musel uplatiť, aby sa k tomu dostal. A keď sa k tomu naokoniec aj dostal, tak potom zase prišli štátni úradníci, že ešte má platiť nejaké výpalné, aby mohol kľudne podnikať ďalej. Viete, no tak to už bolo niečo hrozostrašné. Politici často argumentujú nahrávkou rozhovoru bývalého šéfa NAKA Branislava Zuriana a bývalého prezidenta finančnej správy Františka Imreceho o úplatku pre ministra Mikulca. Stalo sa to? Čo či sa stalo? Úplatok. To ja neviem. Mala a ten argument z ich pohľadu, keď sa na to pozriem, je správny. Malo by sa to prešetriť? Však sa to prešetruje. Mm-hmm. Všetko sa prešetruje, príslušné orgány to šetria. Ja neviem, ako to šetria. Ani minister nevie, ako to šetria. Viem, že bol vypočúvaný. Viem, že boli zabezpečované rôzne dôkazy. Mm-hmm. A ja neviem, ako to...
Čiže tu sám minister je podozrivý a nechá to voľne, nech vyšetruje každý, jak to uzná zákonne za vhodné. Vnímate túto argumentáciu teda ako nespravodlivú, lebo sa to skutočne vyšetruje? Tá polícia naozaj funguje aj v tomto smere tak, že ten pán Mikulec... No ja dúfam, že vyšetruje. Ja nie som zaangažovaný do toho, ale ja dúfam, a teda dokonca som presvedčený, že to vyšetrujú a že to nie tak vyšetrujú, aby to mohli nejako zamiesť pod koberec, ale vyšetrujú tak, keď sa dopracujú k akémukoľvek záveru, aby niekto iný, kto to náhodou potom začne prešetrovať, nemohol povedať, že to bolo buď ututlané, alebo zjednodušené, lebo viac takých prípadov poznáme. To sa dá spätne zistiť. Že ako sa to hralo do autu, napríklad aj pri Pranovi Kočnerovi. Áno. Hrali to do autu a potom novinár zistil, že predsa len to není tak. A potom sa muselo ešte raz začať a sa preukázalo, že toto bolo účelovo hrané do autu. Čiže teraz, možno preto to trvá tak dlho, že sa to robí tak dôkladne, tak dôsledne, ako sa to robiť má, aby potom niekedy v minulosti, či už z pohľadu nejakého mediálneho, či politického, by sa to obnovilo a nemohlo by sa dospieť záveru, že niečo sa tu opomenulo, niečo sa hralo do autu. Vy máte len predsa vyššiu citlivosť na takéto vážne obvinenia a ste poradcom pána ministra, poznáte sa aj roky. Vás to vyrušilo? Čo konkrétne? Tá informácia z tej nahrávky. Takýchto všelijakých informácií, či už na pána ministra, alebo rovno aj na mňa, ja som už videl, počul, čítal, dokonca som bol aj ja predmetom vyšetrovania, krivého obvinenia, na súdoch som bol, ja som to zažil, ja viem, že všeličo je možné napísať, povedať, čiže mňa to nejak extra nevyrušilo, že proti tomuto ministrovi, voči ktorému je tu nevôľa z tej strany temných síl, že sa budú aplikovať, hovoriť všetky takéto veci. Čo je veľmi dôležité povedať, je to, že pri tých prvých tých kvázi väčších policajných zásahov, jak bol ten očistec a následný výchrica, kde sa zasiahlo aj do súdov, tak v tom prostredí tých, ako by som to nazval, temných síl, sa vyvíjala taká taktika, že ako to celé zastaviť, vzájomným strašením sa navzájom a poukazovaním na nezákonnosť, neústavnosť, brutalitu polície. A navzájom advokáti alebo podnikatelia boli strašení, že vidíš, takto to je dopadne, keď to nie je pod kontrolou. Prídu, zoberú ťa, stačí jeden svedok, ktorý povie, čo len chcú, potom druhý. Proste navzájom sa takto strašili podnikatelia, alebo aj účelovo ich strašili, aby nechceli, aby niekedy v budúcnosti ešte bola tu nejaká demokracia a súťaženie kreativity, objektivity, šikovnosti, ale súťaženie známosti, uplácania systému, že my sme my a my môžeme všetko a tí druhí, keď tak nič. Viete, aby a pomaly sa to podarilo už teraz, lebo už vidieť verejná mienka je tých ľudí, čo potrebujú dávky, potrebujú nejaké istoty, tak na nich sa hučí verejne, aby nechceli už tú nejakú demokraciu. Ale na tých, čo tvoria hodnoty, podnikateľov, drobných, malých, väčších, že vidíte, takto to dopadne, keď si tu každý robí, čo chce. Není tu systém, není kľud. Nevieš si to vybaviť, lebo jasne, nevieš ani, koho by si mal uplatiť. No proste a sa strašili. A takto týmto strašením, že keď zoberú toho, tak ten povie na toho. Keď zoberú iného, tak ten zase bude hovoriť na iných a tak. Táto situácia dnes je veľmi neistá, úplne všade aj v tej polícii. Nikto nevie, kto s kým je. Je vôbec možné, že by policajný prezident alebo kdokoľvek zavolal nejakému vyšetrovateľovi a mohol si dovoliť povedať alebo sa s ním stretnúť a toto nevyšetruje? No teraz je tak nastavená polícia, že ak by toto urobil policajný prezident, tak rovno tí vyšetrovateľia by ho obvinili za marenie alebo zneužitie právomoci. Takže to ani dnes nie je možné, bez ohľadu na ktorú stranu by išiel asi? Lebo, viete, ja som to tiež zažil, keď som bol policajt, že ja som bol tak
prísny, tak som chcel, aby robili všetci tak, jak majú. No a tí zlí, tí s tými temnými silami pospájaní, čakali na každý maličký moment, kedy by som šlapol vedľa. Kedy by som také niečo urobil, že by som niečo chcel, tak oni len striedali, čakali a momente. A tak asi podobná situácia je aj teraz. Čiže v tejto situácii, keď to chceme robiť riadne demokraticky, tak v prvom rade nesmieme ani len raz, ani máličko, ani nič, lebo v momente z toho je aféra najväčšia na svete, viete? Áno. A to je aj v opačnom prípade. Aj keby si zavolal vyšetrovateľa a prikázal na niekoho niečo robiť, tak by to zrejme malo rovnaký efekt, že by sa to proste prevalilo. Prikázať zas nadriadený má informácie, má zdroje, tak má informáciu s nejakou kriminálnou zápletkou, tak môže povedať, že nech sa tomu niekto venuje. Mm-hmm. Viete, ak to má naozaj racionálny základ, že v tom pozadí je nejaká trestná činnosť. Zase ten šéf policajný nemôže byť taký, že len tam sedí a podpisuje dovolenky, viete, to musí to koordinovať riadne. A záleží od toho, že ako mu veria tí policajti, že či od neho očakávajú radu, taktickú, metodickú, oporu. Zas keď mu povedia, že čo robia, on zváži, že dobre. V prípade, že dojde k nejakej afére zas útokom, tak ten šéf sa ich vie zastať. Vie povedať, že je to dobre, lebo ja som s tým súhlasil, lebo je to v zmysle zákona, je to všetko v poriadku. No tak som to robil vždy ja. Čiže ja som bol najstíhanejší policajt pomaly v celom Slovensku, lebo ja tí policajti mi dôverovali, tí, čo robili oni. A poradili sa som. Ja som vystupoval pomaly ako advokát. Niekedy si mysleli, že im to chcem celé zmariť, ale sme to mali premyslené, kto môže zaútočiť, ktoré strany. A ja som potom bol ten, ktorý som ich bránil a ja som bol ten, ktorý som vždy obviňovaný. Tak to musí fungovať. Ten šéf musí koordinovať. Nedá sa to hrať tak, že nikto nikomu nič nepovie, každý si robí, čo chce, lebo jeden vyšetrovateľ, on robí dobre, aj ten robí dobre, lenže keď naraz začnú robiť, tak možno zmaria niečo tretie. Viete, to musí existovať nejaká koordinácia, ale nie koordinácia smerom k ututlávaniu alebo zmareniu. A keď tí policajti, tí poctivejší, cítia, že povedali to šéfovi a on to nejako nakoniec to nedobre, proste keď nemajú dôveru, tak to zatajujú. Slovenská informačná služba upozornila na manipulovanie vyšetrovaní. Daniel Lipšíc však teraz povedal, že SIS takéto oprávnenia nemá. Ako to je? Kto nemá oprávnenie? SIS. Na manipuláciu? Na upozorňovanie na to, že sú manipulované vyšetrovania, ale vstupovať do tých trestných konaní nejakým spôsobom a hovoriť o tom, či sú manipulované. Má takéto právomoci Slovenská informačná služba podľa Daniela Lipšíca? Nie. Ja si myslím, že vysloviť názor, že manipulované vyšetrovanie, a aby to bolo akože hodnoverná veta, že takto to je, tak na to fakt asi právo nemajú. Oni môžu poskytnúť informácie, na základe ktorých prokurátor alebo ten dozorujúci orgán činný v trestnom konaní zistí, že áno, bolo manipulované. Že sa tajná služba ani nemá čo vedieť, čo je vyšetrované, aký je princíp vyšetrovania. Čo sa chce dosiahnuť výsluchom tých svedkov? Niekedy sa vysúchajú svedky v takom poradí, niekedy v inom poradí. Všetko je taktika vyšetrovania, metodika dopracovať sa k cieľu. No a tajná služba nemá čo vedieť, že prečo sa to robí tak. Z ich uhla pohľadu sa to môže javiť, že fakt to robia nejak čudne. Maria to. Lenže len vyšetrovatelia vedia, že prečo to tak robili, aby sa dopracovali k inému cieľu. Tak kde je tu tá úloha tej Slovenskej informačnej služby, keď je tak často spomínaná práve v súvislosti s manipulovaním? Viete, Slovenská informačná služba je inštitúcia, ktorá sa má zaoberať ochranou republiky pred agentmi cudzích štátnych mocí alebo pre získavanie informácií v zahraničí v prospech Slovenskej republiky a nie kontrolovať, dozorovať alebo organizovaný zločin alebo kriminalitu v Slovensku. No nemá sa čo zaoberať kriminalitou ako takou. Pôvodne, keď vznikala, tak bola mala poskytovať informácie. Len postupne do ich zákona sa zapracovalo aj ustanovenie, že rozkladá či monitoruje organizovaný zločin, závažnú ekonomickú kriminalitu a to je vlastne symbióza s policajným zborom. A oni dostali kompetencie v podstate, že organizovaný zločin rozkladuje. Viete, to napíšem hockedy, že za nejaký organizovaný zločin. Takže môže Slovenská informačná služba monitorovať aj nejakého DPHčkara?
No, lebo majú závažná ekonomická trestná činnosť. Keď si to zdôvodnia, že nejakú obrovskú štruktúru DPH-čkárov monitorujú, ktorá škodí Slovenskej republike, lebo každá škodí, lebo odčerpá peniaze zo štátneho rozpočtu. A že v pozadí možno ešte je nejaká zločinecká organizácia soncevského typu kdesi. No tak, ale keby tam vôbec takéto nemali. Čo vlastne na tej porade, čo pán premiér zvolal, keď tak ja som tam navrhoval toto riešenie, že nech si vyčiarknú, vymažú zo svojho zákona tie skutočnosti, ktoré má robiť zo zákona policajný zbor. Policajný zbor má svoje kriminálne spravodajstvo, ktoré robí to, čo robiť má, tak ako robiť má spravodajsky. A nemusí to robiť tajná služba. Tak akú úlohu zohrala tajná služba, keď si tam zavolala tú pani prezidentku, premiéra, tých všetkých ľudí a informovala o manipulovaní. Toto celé podľa mňa slúžilo na to, aby sa tie informácie dostali na verejnosť nejakým legálnejším spôsobom. Lebo ich výstupy sú všetko prísne tajné. To nejak to potrebovali dať do takej polohy, z ktorej to už potom niekto už môže akože povedať. Používať politici. Politici, áno. Tak. Áno. To ja si myslím, že toto bolo na to. Na to. Lebo alebo keď aj vyslovene prvoplánovo nie, ale nakoniec sa to takto teda uhralo. Je vôbec možné manipulovať vyšetrovanie? Ako si to môžeme my, obyčajní ľudia, predstaviť, že je tu nejaká schéma a niekto... Ako je to možné vôbec? Dá sa to manipulovať? Také zložité prípady, aké sú vyšetrované? Manipulovať. Najjednoduchšia manipulácia je, ak to môžeme nazvať manipulácia, že pridelím spis neskúsenému vyšetrovateľovi. To je pravomoci nadriadeného. Ano. Prideliť spisy podľa zaťaženosti, podľa iných skutočností. Tak viem, že tento vyšetrovateľ v živote také nevyšetril, nevyzná sa v tom, lebo bol na inú oblasť špecializovaný. Tak poviem, že záťaž, tak aby sme to len rovnomerne, tak to tu bude vyšetrovať ty. No a potom ho nechať na pokoji. Lebo nadriadený má aj kontrolovať, metodicky usmerniť, proste pomôcť mu. Ale nechám ho a on teda sám nevie, čo má robiť, tak sa môže stať, že to vyšetruje zle, pomaly, takticky, neprofesionálne, nevhodne, vypočúva svedkov v opačnom poradí. Proste všelijako možne sa to dá dať v zmysle zákona, ale nie sledujem cieľ, vyšetriť ten prípad, objasniť ten prípad, ale povedzme nechať to v úrovni, že není možné nikoho obviniť. Oni ale hovoria, že si vymýšľajú, neviem, pán Mako, pán Slobodník, že si vymýšľajú tie mená a dosadzujú. A je to možné? Či je to založené len na tých výsluchoch? Ja neviem, ako to hovorí kadekdo. No? Ja neviem, ako to robia. Sledujem, čo sa hovorí o tom. Čo vidia, všetci to vidia, že na dokázanie toho marenia tej spravodlivosti alebo krivého obviňovania kade koho na základe nejakých vymyslených, vykonstruovaných obvinení, není nevidieť žiadny jeden dôkaz, výsledok, nič. Len reči. Áno. Len reči. A napriek tomu, že na dokázanie toho krivenia boli použité také síly a také prostriedky a také zoskupenie štátnych a menej všetkých inštitúcií, jak je inšpekcia, spravodajská služba, prokuratúry, krajská až generálna, agent v nasadení, odposluchy v kanceláriách, mesiace odposluvania a toto všetko nedokázalo ani jeden jediný dôkaz vyprodukovať, že tam došlo k nejakému mareniu, kriveniu, nespravodlivému protizákonnému konaniu. Jedine nejaký Demeter, čo ani v žiadnych týchto kauzách není, aj to je tak všeliako. Čiže to, čo o tom povedal pán Kalavský s tou SMS-kou, čo bola medializovaná, vysvítlo, sama inšpekcia zistila, že ten Demeter vlastne, tá SMS-ka bola poslaná predtým, vlastne potom, jak bol vypočutý, čiže to nemohla byť inštruktáž, čiže nič iné. A súdne rozhodnutia zas, už prebehli súdy,
ani v jednom prípade nebolo nejak spochybnené, že svedok, ktorý svedčí, svedčí krivo, alebo si vymyslel. Proste všetko prebieha tak, jak má prebiehať. Všetci sme to počuli, sú fakty, áno, ktoré tu všetci môžu vidieť a relevantným spôsobom nebolo dokázané nič. Všetci sme, alebo teda počuli nahrávky na tlačových konferenciách práve z rozhovorov tých chalanov Čurilovcov, z tých policajtov z Národnej kriminálnej agentúry. Čo sme tam počuli? Bolo tam niečo nezákonné? Počuli sme debatu policajtov, ktorí medzi sebou debatia voľne jazykom, ktorý možno aj v iných štruktúrách, iných vyšších spoločenských sa používa vulgárne, možno nevhodne. Lenže to nebola diskusia pred kamerami, to bola debata tvrdých chlapov, policajtov. A to, že najradšej by niečo urobili, bez reálneho úmysla to urobiť, tak to sa použije. Takých porád ja som sa zúčastnil strašne veľa, kde sme takto debatili. Ale nakoniec sme robili len to, čo robiť treba. Viete, to je to. No a čo je najhoršie na tom celom, že ja som čítal zverejnené prepisy prokuratúr, ktoré rozhodovali, kde bolo napísané, čo má byť na tej nahrávke, čiže prepis. A pán Fico prezentuje na svojich papieroch, na tlačovkách len časť toho, kde naozaj vyzerá brutálne, že úloha je rozložiť smer, urobiť zločine zo skupinu. Ale to, čo bolo predtým, to už on vystrihol, keby ja na to, takto to ukazuje ľuďom. Viete, toto je to hrozné. A to ešte sa nevie, že čo reálne je na tých nahrávkach, lebo sú teda podľa medializácií vidím, že nebolo tým policajtom umožnené si to vypočuť celé, lebo oni hovoria, že v akom kontexte sa tam rozprávali a na tých nahrávkach to musí byť. Musí. Tak, a nahrávky im nie sú umožnené vypočuť si v celosti. Ako sa tieto nahrávky mohli dostať na verejnosť, keď ich nemajú samotní obvinení a pochádzajú zo zdrojov OČTK? Nie sú to nahrávky z Vačku. To, čo bolo zverejňované, áno, to boli všetko prepisy z uznesenia generálnej prokuratúry. Už sme počuli aj nahrávky vonku. A vlastne raz na tlačovke. Áno, tuším, už sa púšťali. Ako sa vôbec môžu dostať von? No vidíte, tak to je zaujímavé. Lebo keď si vás nahrám z mobilu, no tak to rozpošlem nejakým kamarátom, to sa dostať môže, hej? Môže to byť aj vo vyšetrovacom spise, ale môže sa to aj dostať von. Ale toto sú nahrávky, ktoré majú byť procesné. Viete, problém je v tom, pri tomto celom tom boji proti tým temným, zlým a všetkým silám, že tieto sily pri svojom boji, pri svojej hre skoro vždy porušujú pravidlá, zákony, vlastne všetko. A tá strana, čo chrání to dobro, nemôže si to dovoliť, lebo čo len raz niečo urobí, v momente je z toho aféra, v momente sú problémy. To je, keď by sme hrali šach. Viete, nemáte šancu vyhrať proti šachistovi, ktorý, keď sa nepozeráte, tak ťahá vežou šikmo. Stačí malý kúsok a už je celá situácia. Môžete mať taktiku, môžete to mať premyslené, ako chcete. Potiahne a nič sa nedeje. Ešte on je hrdina, vysvetľuje ľuďom, že prečo to urobil a vy nemôžete nič. Dnes na tlačovej konferencii spomenul, alebo teda aj opäť pán Fico, že zadržali v útorok 7 ľudí a títo ľudia mali byť napojení na pána Sabola, pána Világiho a práve týmto spôsobom mali nejakým spôsobom pritlačiť k múru pána Sulika. Je toto vôbec možné, alebo už je to fakt, dá sa takto pracovať s orgánmi činnými v trestnom konaní? To je absurdné, tieto všetky tvrdenia. Neviem. 7 ľudí, ktorí boli obvinení z podvodov z Eurofondu. Nie som zorientovaný v trestných konaniach, že kedy včera, či kedy to bolo? V útorok to malo byť. 7 ľudí, ktorí mali robiť nejaké podvody s eurofondami. A práve títo ľudia majú mať blízko k pánovi Sabolovi a pánovi Világimu, ku ktorému má mať blízko práve pán Sulík. A preto pán Sulík teraz podporí a má podporiť nejaký rozpočet a vládu. No to a neviem, hovorí čo. Teda? Pán Fico. Pán Fico. Vidíte. Pán Fico hovorí. A on si hovorí, čo chce. Nie je pán Sulík teda nejakým spôsobom tlačený do ničoho? Ja vieme si to predstaviť? Ja si to neviem predstaviť, že by týmto bolo tlačený. A už
ako by bol teraz tlačený, to sú tie predstavy toho bývalého nejakého režimu, že oni možno by to tak robili. Pritlačíme, obviníme, neobviníme, zháňame informácie, mediálne zdiskreditujeme. A si myslia, že aj iní to robia presne tak, viete. A to je vždycky tá nevýhoda tých poctivejších, demokratickejších, že oni takéto konštrukcie ani len ich nenapadnú a preto ani ich dopredu nejak neprezentujú, ani sa na to možno nepripravia, že ak to spravíme, tak v podstate možno nahráme tým druhým, aby nás tu mohli očierňovať na verejnosti, viete. Ak by to skutočne možno tak bolo, tak hádam by sa to nerealizovalo tak teraz rovno, tak by to spravili možno tak, aby o tom nikto nevedel a tak pritlačili. A kulantne nejak. A kulantne by prišli za ním, tu je, toto je, tá, a on dobre, tak bude rozpočet taký. A tak by možno to, lenže toto, to s tým ani podľa mňa tí chudáci policajti, čo im vychádzalo, ak to je pravda, nejaké stíhanie, tak vyšetrujú, tak ideme, riešime veci teraz. A hotovo, viete, ani len nenapadlo. A takisto to bolo možno s pánom Pčolinským, viete. Boli dôkazy, boli výpovede, trestnoprocesne sedí. Vlastne, ak by ho neobvinili, tak by oni možno porušovali zákon, že zneužívajú právomoc, že nekonajú tak, jak im dôkazy kážu. Tak to urobili a nerozmýšľali nad tým, že teraz politicky to, čo to spôsobí, viete. Toto bude zrejme to isté. Tejto vláde, keď sa bavíme o tom manipulovaným vyšetrovaní, je to vytýkané hlavne tejto vláde, že rozbehla akési vyšetrovania a tak ďalej. No, pravda je ale taká, že búrka, aj zatýkanie Norberta Bedera, aj Ľudovita Makoa, búrku rozbehli ešte pán Lučanský za vlády pána Pellegriniho. Potom postupne opäť pán Lučanský s pánom Zurianom urobili alebo nechali zatvoriť pána Bodora. To bolo v lete a o mesiac neskôr, ešte stále, keď tam bol pán Zurian, tak nechali zatvoriť pána Makoa, kde sa to potom celé spustilo. Prečo to oni urobili? Bolo, kto? No, pán Zurian s pánom Lučanským asi boli ovplyvňovaní už oni, alebo proste robili si svoju robotu? Lebo je to vytýkané práve tejto vláde. No, to je práve ďalší paradox, že tejto vláde sa tu niečo vytýka, a začiatky a prapôvod toho všetkého vlastne vzniklo ešte za pôvodnej, alebo minimálne za šéfovania ľudí z bývalého režimu. Čiže to nemá vôbec žiadnu logiku. Žiadnu logiku argumentovať, že to je cielené, lebo ak by to malo byť cielené, tak by sa to ani nestalo tak, jak sa to stalo. Napríklad sudcovia tam tiež nevedeli to jednoducho zastaviť, tí vyšetrovatelia. Bol sudca, ktorý začal svedčiť na iných, tak nemohli to hodiť tí vyšetrovatelia do smetí, lebo však my nejdeme proti sudcom, lebo húha, politicky, ale neviem, ako to je nevhodné, však tu pozatvárame pani Jankovsku, kade koho, viete. Tak vyšetrovali dôkazy, vyšetrovali. No, ale to nebola táto garnitúra. No nebola, ale tí vyšetrovatelia boli tí istí. Dôkaz, výpoveď. Nemôžem povedať svedkovi, že on o tom nehovor, lebo on je politicky angažovaný. To my nechceme počuť. Tak ale ich nikto neobviňoval. Ani pána Lučanského, ani pána Zuriana. No nikto neobviňoval. A teraz obviňuje, lebo pre masírovanie verejnej mienky je to teraz ideálne. No, bol to práve pán Mako, ktorého ešte zadržali teda začiat pána Zuriana. A čo sa asi nečakalo, že začne spolupracovať? Lebo však asi, keď začal spolupracovať, čo by mali robiť policajti, keď začal rozkrývať tie veci, ktoré sa napáchal? Zapísať, čo hovorí, to aj urobili zrejme, preveriť, či to môže byť pravda, či to sedí s predchádzajúcimi výpovediami. No a keď to sedí a vychádza z toho, že by obvinili ďalších, no tak postupovať podľa trestného poriadku, že iné ani nemohli robiť. To nikto nečakal, že začne Mako spolupracovať? Bolo to niečo šokujúce? Tak ja neviem, čakal, nečakal. Mali dôkazy, že Mako sa bol zapletený v nejakej zločineckej skupine Takáčovci, mali dosť dôkazov, tak ho zadržali, obvinili a on začal rozprávať. No tak čakal, nečakal. No a s tým sa spustilo toto všetko. No, s tým zrejme tá strana, ktorej sa terajšie vyšetrovanie nepáči, tak zrejme nečakali, že to až tak ďaleko zájde.
No lebo nespustili to ani Čurilovci, ale spustil, alebo teda áno, možno aj áno. Čurilovci, ale skôr... Čurilovci to len zapisovali. Áno. A nemohli to zastaviť, aj keby im niekto rovno prikázal, zastavte, tak to, nie, to sa už nedalo zastaviť. To už ide, procesný úkon, výpoveď, však tam boli advokáti, advokáti tých obvinených. Však, tak čo povie, že povedal aj toto a zrazu to zmizlo, to sa nedá. No hlavne, koľko tam bolo? No, aspoň teda, však počúvame vyše 80 skutkov, o ktorých začal pán Mako vypovedať. Dalo sa to? Dalo by sa to? Ako by to s tým urobili za nejakých iných čiaže? Čo, dalo by sa to zastaviť? Ale to by bolo všetko v rozpore so zákonom. A dá sa to zastaviť? No, ho v rozpore. Že by povedali tomu Makovi, počúvaj sem, Mako, prestaň hovoriť. Stačí toto, jedna vec, tu sa s tebou dohodneme, alebo zrušíme obvinenie, alebo... Ale to je všetko v rozpore so zákonom. To jednoducho tak. To sa nedá zastaviť, ak ten svedok hovorí, nemôžete mu povedať, zakázať mu hovoriť, alebo nezapísať, čo hovorí, alebo zmeniť to, čo hovorí. To by boli manipulácie. A to je dôležité, že nikdy, no z toho všetkého, jak to tu nasledovalo, však všetci ľudia to môžu vidieť, že tu nebol prvý, kto bol obvinený, ten najvyšší politík alebo najvyšší oligarcha. Jednoducho to vyplynulo z tej zločineckej skupiny Takáčovci postupne podľa svedeckých výpovedí. Nie je tak, že cieľene politiku, opozíciu tu niekto stíhal. Vôbec není tak. Pán Bodor je takým kľúčovým možno bodom, že hovoria, že je krivo obviňovaný vo všetkých kauzách a tak ďalej, ale práve to spravil a nechal zadržať a dokonca aj do väzby dali práve nominanti ešte tej garnitúry okolo pána Pellegriniho. Tak bolo to už vtedy manipulované? Podľa tých ľudí? Z tohto vyplýva jednoznačne logickou dedukciou, že to není cielene manipulované smerom k likvidovaniu opozície touto vládou. Bez tých začiatkov, ktoré vlastne boli položené za predchádzajúcej vlády, alebo minimálne za vedenia polície ešte toho z tej predchádzajúcej vlády, tie začiatky, tie vlastne pramene toho, kam sa to až dopracovalo, boli položené vtedy. Ak by vtedy neboli položené, tak možno by sa teraz nevyšetrovalo nič. Je nejakým spôsobom nadužívaný inštitút spolupracujúceho obvineného? Poukazuje sa na to opäť? Podľa mňa není nadužívaný, podľa mňa je ešte málo používaný. Dostávajú tí ľudia... Jednoducho, bez tohto inštitútu, vlastne... Tento inštitút ešte v roku 2003-2004, vlastne ja som preferoval, navrhoval, že ak chceme tu poraziť, alebo ako tak sa nejak dopracovať nejakým výsledkom v boji proti organizovanej kriminalite, alebo tej najzávažnejšej, bez tohto inštitútu to nejako raz nejde. Bez svedkov to nejde. A svedok nemôže byť taký, ktorý videl niečo z električky. To musí byť človek, čo bol súčasťou tohto celého procesu. To je hodnoverný svedok. No a prinútiť niekoho svedčiť, bez toho, aby len tak, to nikto na svete nebude svedčiť, že si uvedomí, že Kriste, čo som to ja v mojom živote robil, tak teraz budem, nazýva sa to, že kajúcník. Všetci kajúcníci na celom svete, od sicílskej mafii, cez americkú, cez akúkoľvek inú, vždy začali svedčiť vtedy, keď boli obvinení, keď sa prišlo na ich trestnú činnosť, alebo iné východisko už nevideli. Lebo buď ich zavraždia, alebo teda sa dajú na stranu polície. Nie sú tie úľavy pre týchto spolupracujúcich obvinených alebo tie benefity, ktoré potom dostávajú príliš veľké, že skutočne dostávajú nuly? Že sú ani není odstíhaní často, alebo... Sú im. Však teraz navrhujú trestný zákon. Áno. Kde tie úľavy majú byť a priori hneď. Aj bez toho, že by niekto bol kajúcník, vysokú ekonomickú trestnú činnosť, korupciu spácha a má dostať trest, že pomaly na podmienku. Bez toho by bol kajúcník. To navrhuje teraz. Teraz sa tam toho navrhuje viac aj táto. Tam navrhuje sa kadečo, ale nič není, nič nesmeruje k tomu, že by to chcel byť boj proti organizovanej, závažnej, korupčnej trestnej činnosti. Všetko práve opačne. No, čiže
Na celom svete všetky demokratické zriadenia spoločnosti, štáty uznali, že ak chceme bojovať s tou vážnou, závažnou, veľmi nebezpečnou kriminalitou, tak musíme tento inštitút mať. A záleží od toho, že do akej miery s takým človekom mu dáme úľavu. Že či stojí za to, radšej mu odpustiť trest, ktorý by dostal a namiesto toho, vďaka jeho svedectvám, usvedčiť tých jeho organizátorov vyšších, vlastne tých prvopočiatov, tých pôvodcov toho zla. Ano. Či to má zmysel jedného pustiť a jedného ešte väčšieho zločinca odstrániť zo spoločnosti. Ja som to povedal kdesi raz už v médiách, že v Amerike bol zločinec, volali ho, že kokainový cowboy. On vyše 80% kokainu z Bolívie, z toho medelínskeho klanu, pašoval do Ameriky. On, jeho organizácia. Nakoniec ho FBI zadržala po dlhých rokoch a odsúd mal dostať trest 300 rokov väzenia za to, že tony, to boli obrovské tony kokainu a všetkého možného, aj zločiny, vraždy s tým súvisiace. 300 rokov. No len on sa rozhodol, že bude svedčiť, bude ten kajúcník. A ani neusvedčil Escobar alebo to medelínskeho klanu, lebo tých vedel, že to je nebezpečné, tak usvedčil agentov FBI a CIA, pre ktorých pašoval zbranie zase do Panamy, lebo oni ho využívali. Vedel, no, tak usvedčil všeličo možné ľudí, ktorí mali chrániť Ameriku, chrániť zákony a oni ich vlastne nechránili, robili si biznisy so zbraniami, tak ten americký štát, najvyšší súd, uznal, že z tých 300 rokov mu odpustili 297. Odsud 3 roky. Dostal 3 roky väzenia. No a teraz oplatilo, stálo to za to, nestalo to za to. Viete, ak budeme taký sa hrať na nejaké myšomacacie vojny, že taký zločinec, že by mal sedieť 10 rokov, 15 rokov, namiesto toho dostal podmienku, tak takto, keď to myslí, tak je to akože prehnané. Isté, viete, poznáme to už z tých ozaj mafiánskych čias. A čo je dôležité, že odsúdiť tých zločincov, nie to je boj proti kriminalite, proti korupcii. To je už len taká čerešnička. Nie to je ten boj. Ten boj je nastaviť systém tak, aby tí ľudia, keď aj dostali, aby to už nemohli robiť. Aby oni boli na prvý pohľad tí zlí, lebo teraz, kto upláca, vybavuje si veci, tak ten je pomaly hrdina, lebo ešte všetci chodia za ním, že vybavaj mne. Lenže to by malo byť tak, že ten človek je pouk a tými všetkými, že toto je ten zlý človek, on si to vybavuje. To riziko je ale asi niekde inde. Ale to riziko, to je to ide. No. Hej, že často sa stalo, to známe ešte z tých mafiánskych čias, že často si tí ľudia povedia, aj ten Ivan Mego tam bol. A teraz, ako sa mám brániť proti svedkovi, ktorý proste povie moje meno v nejakom kontexte a ja som skutočne tú trestnú činnosť nespáchal. No to som zažil aj ja, že ano. Svedčili proti mne, niektorí sa toho naplašili, potom nesvedčili. Proste ja som zažil situácie, že ak by všetci odsvedčia tak, jak mali svedčiť, tak by som skončil vo väzení. To je fakt. No a čo vtedy? Lenže toto neboli kajúcníci, toto boli zastrašovaní mafiánmi, že keď to neodsvedčia, budú zavraždení. Takáto retorika je aj dnes vedená, no že sú toto zastrašovaní. A teraz, kto je zastrašovaný? No asi tí kajúcníci sú. Tak teraz tí kajúcníci, to vidíme, že bol sledovaný jeden z kajúcníkov cez nejaké súst. Iný si všimol, že ho sleduje nejaká sledovačka. Proste no je na nich vyvíjaný obrovský tlak. Že neviem, čo tým tlakom chce niekto dosiahnuť, aby zmenili výpoveď, alebo aby začali svedčiť, že naozaj boli týraní a že nehovoria pravdu. A môže sa toto tam Toto sme zažili napríklad pri sledovaní prípadu medičky Cervanovej. Že boli odsúdení, neboli odsúdení, raz svedčili tak, potom svedčili ináč, potom hovorili, že ich vtedy policajti mučili, potom zase nemučili. Viete, to potom nemá konca kraja. No. Dobre, ale ako sa potom brániť proti takému? Vy ste to teda zažili na vlastnej koži. Dá sa vôbec aj možno odsúdiť človeka za takéto krivé svedectvo, alebo sa to v rámci toho vyšetrovania preukáže? No, vyšetrovanie musí byť vedené tak, že takéto svedectvo je síce základ, je to nejaké, ale to musí byť preverené, prehodnotené, inými dôkazmi podložené, ináč ešte nejak dokázané. Len jedno jediné svedectvo jedného tohto spolupracujúceho obvineného, niektorý pred súdom by možno aj neobstálo.
Áno, keď je to postavené iba na slovách, samozrejme, na výpoveď. Ale ak sú tam nejaké faktúry, zmluvy, alebo nejaké výpisy, alebo iné svedectvo, ešte aj tretie, ktoré... Tak jednoducho, je to na tom súde, že či to stačí, či nestačí. No a potom musíme veriť zase súdom, viete? Lebo ja som zažil súdy, že ja som na veľmi veľa súdnych procesoch bol ako občianskoprávnych, že ma žalovali a všetky súdy som v podstate vyhral na základe argumentov, faktov a dokumentov. Okresný, krajský, najvyšší, dokonca aj ústavný. Čo také najhoršie na vás ušili? Všeličo možné, ale bol jeden, kde som videl, že toto je ušité, toto tu nemám šancu vyhrať faktami, argument dokumentami nejako raz, podľa správania sudcu, podľa toho, ako vyhodnocoval dôkazy svedkov mňa, oponenta, tak tam som radšej, aby som to nedotiahol, tam som sa dohodol mimo súdne, lebo to som videl, že to tu nemám šancu. No ale v ostatných musím povedať, že naozaj som uspel len tým, že som furt hovoril, ako to bolo a prečo to tak bolo a hotovo. Človek musí mať istotu, že keď idem na ten súd, mám pravdu, nič zlé som nespravil, tak musím mať istotu, že jednoducho ma neodsúdia. Bez tohto to nejde, ale keď vidia ľudia tie akcie Výchrica a tých sudcov, čo sú tu poobviňovaní a jeden na druhého, že ten zobral a tam zobral, tak ako môže mať ľud alebo občan istotu, že sa tam dostane? Jasne. Že kto ho teda zachráni? No a v tomto prípade, keď je takýto chaos, že není nikto, kto není súd, ktorý by hovoril pravdu, tak človek potrebuje mať nejakú ochranu. No v takomto systéme tú ochranu, kde získa, no v tom podsvetí. Lebo oni slúbia, ochránime ťa, neboj sa, vybavíme, zuženieme, zabezpečíme, tak potrebuje ochranu. Keď toto už není, tak kto mu pomôže? No pomôže mu nejaký štátny úradník, lebo prídu iní a povedia, že a chceš, budeš platiť paušál, tu máme policajta, on ťa ochráni. Viete, to je ešte horšie štádium, aké to robí mafia, keď to robí rovno štát. Štát núti ľudí, aby korumpovali, lebo ináč sa nedostanú k ničomu, objektívne, uplácajú. A potom príde štát, štátny úradník a vydiera ho, že si uplácal. Keď zaplatíš, tak sa o tom nikto nedozvie. Áno. Alebo ak náhodou by niekto, tak my ťa budeme chrániť. Lebo ešte to tak bolo, aby pokračoval, myslím, v prípade Makova, že ešte mali pokračovať a platiť. A toto je brutalita, že vytvorím systém, kde musíš uplácať, lebo ináč nič. A potom ešte ťa vypalujeme. Áno. A aby na to štát neprišiel a paušálne nám, však toto robí mafia, chráni ľudí pred nejakými problémami. Tak mi teda povedzte, že sa pripravuje ten nový zákon a toto je protikorupčná vláda, hovorí si tak, vy už ste povedali, že určite nie je. A ešte idú znížiť, alebo majú v pláne znížiť tresty pre trestné činy týkajúce sa korupcie. A ekonomické. A ekonomické. Prečo? To robia. Prečo to robia? Áno. No tak preto, aby... Prečo to robia? Nechcem hovoriť, že robia toto je asi zrejme politika, že chcú na svoju stranu získať takých voličov, ktorým by toto vyhovovalo. Čiže sú voliči, čo sú bežní, pracujúci, tvrdopracujúci ľudia, im hučia do hlavy, že všetko je zlé a tu podporujú, dáme vám podporu, pomôžeme vám, zachráňme vás. Lenže sú ľudia, ktorí až tak podporu nepotrebujú. Oni potrebujú podnikať, potrebujú mať čistý priestor. Nechystajú si to pre seba? No však chystajú si to pre seba, ale aj ľudí, ktorí doteraz žili, doteraz stále tu bol pomaly taký systém, že všetko sa dá vybaviť, všetko sa dá uplatiť. A keď raz uplatím, alebo si platím tú istotu paušálne, tak v podstate si môžem robiť, čo chcem. Viete? No a týmto ľuďom chýba tento systém. A keď náhodou by aj na niečo došli, ak sa to nejak zvrtne, jak teraz, tak aby som nešiel sedieť na 15 rokov. Lebo ja poznám aj takých ľudí, čo si zváži, že idem podnikateľský zámer, viete. Podnikateľský zámer, dostanem to, zarobím 10 miliónov, tým, že obídem všetky zákony, všetky verejné tendre, všetko, 10 miliónov, koľko za to dostanem? 3 roky, 5 rokov, na pol čas ma pustia,
No kde inde by zarobil 10 miliónov za 2,5 roka, že? To nie je možné. Tak za to riziko to stojí. Stojí. Pre rodinu, pre deti stojí mu to za to. Áno, uprace peniaze niekde. Mhm. Voľa kedy v 90. rokoch takíto ľudia boli potom pozabíjani, čo na svoje meno toto robili. Áno. Aj tak tie peniaze mali iní, ale... A teraz je veľa takýchto. Napríklad pán Bašterna, viete, koľko mal miliónov, koľko všetkého zarobil, odsedel si... A 3 stalo, roky. Stálo mu to za to? Viete, a teraz no pre mnohých ľudí možno hej. No pre mnohých hej. No pre niekoho... No lenže... A preto... Jednoducho, asi to není dobre. Ale deje sa to. Ale deje sa to. A s tým treba niečo urobiť. Takže chcú ľudia, chce spoločnosť očistu? Lebo očistá spoločnosť? No viete, lebo keď sústavne sa hučí ľuďom, že všetci podnikatelia sú mafiáni, všetci sú zlí, všetci len kradnú a všetko treba, všetko je zlé, len ja som dobrý. Viete, to není dobre. Lebo v tých ľuďoch, tých bežnej populácii, potom všetci sú mafiáni, všetci sú zlí, nikto im nedopraje, nikto im nechce, hneď vidia, že sú všetci zločinci, ale sú ľudia, ktorí sú kreatívni, ktorí chcú podnikať, ktorí nechcú tak podnikať, že najskôr musím niekoho uplatiť, potom ešte niekto príde, či mafián, alebo policajt, že ho musím ešte dotovať mesačne, aby som mal pokoj. A ešte k tomu je systém tak nastavený, že ja chcem všetky predpisy dodržať, tak v podstate skrachujem v tom momente. Toto, keď ste počuli, vy ste tých policajtov a poznali určite aj nejakého Makova, nejakého Slobodníka, Kučerku iných. Keď ste počuli, že berú tie paušály mesačne, to vás prekvapilo? Bolo to pre vás, že takto nám to tam fungovalo? Tak, ja keď som nastúpil za prezidenta policajného zboru, tak pán Slobodník bol na okresnom riaditeľstve v Leviciach, asi zástupca okresného. Tak za mojej éry sa nedostal nikde, odišiel do civilu, pán Slobodník. Preto, lebo som vedel o ňom, čo v tých Leviciach robí. Jednoducho, nemá šancu takýto policajt. Takisto pán Gašpar, to nemáš, odišiel. Veľa ľudí odišlo. No a potom sa všetci vrátili. No a to bol ten problém, že ja som vymyslel ten paragraf 35 bez dôvodu, lebo nevedel som si poradať s takým policajtom, jak je Dreveňák. Inšpekcia nevedela nič vyšetriť, nikto lapidérne, že podľa zákona som ho nemal ako vyhodiť, tak som presvedčil ministra aj policajnej odbory aj všetkých, že musí existovať dôvod toho policajta odstaviť, lebo on je taký profík, že mu dôkazy neexistujú. Odstaviť, lebo ak bude ešte chvíľu, tak všetko bude zle. Tak som vymyslel toto. Bez udania dôvodu, ale že jeho zotrvanie vo funkcii je na škodu policajného zboru. Tak toto na škodu. Tak kvôli nemu som toto vymyslel. A ešte 7 ďalších, ktorých som takto vyriešil. Ja som to myslel v dobrom, takto. Len potom prišli iné garnitúry, ktoré podľa tohto vyhodili všetkých dobrých, viete. Zase sa to zneužilo. Presne otočil. Nakoniec, potom som sa vrátil za prezidenta policajného zboru. Tento paragraf bol, tak v zmysle tohto som takých povyhadzoval, ako Slobodník, alebo... Vlastne tých, čo som si myslel... Šokovalo vás to, keď ste to počuli? Čo? No, že si takéto paušály brali. Paušály od ľudí. Brali. Či to bol ten Pakši, či to bol ten Slobodník. Oni sa už priznali. Či to je ten Mako, ktorý hovorí, aké peniaze, však tam išli stovky tisíc mesačne. No, to je tá absurdita, že ešte sa tým pomalitu chvália, alebo neviem, ako to prezentujú. No, to je to, čo som pred chvíľou hovoril. To je pre nás úplne strašne ako obyčajných ľudí, ale by ste to ešte viac, keď ste na to citliví, museli reagovať. Však samozrejme, že ako je možné, že štát vynúti systém, kde človek musí uplácať, ak niečo chce, a potom príde policajt namiesto, aby ho zavrel, alebo ho stíhal, tak ešte mu ponúkne, že budem ťa chrániť, keď budeš dávať peniaze. To je uzavretý cyklus zločinecký. Myslíte, že za vás, keď ste tam vy boli, nefungovalo to tak? Fungovalo aj vtedy, lebo samozrejme, že nedá sa všetko. A za mojich čias boli pracovníci finančnej polície, ktoré pozerali a chodili za podnikateľmi, že tu už si realizovaný, ktorý podnikateľ. Ak je systém tak nastavený, že musíš optimalizovať dane, a keď nie klamať, optimalizovať, tak vlastne nezarobíš, lebo tak je to nastavené. To zase... No, čiže ak je systém tak nastavený, že radšej riskujem
basu. Lebo inak nezarobí. Alebo radšej riskujem, že zaplatím tie úplatky, či mafii, či policajtom, všetkým zaplatím, ale nejak musím z niečoho žiť. Ale vôbec sa mi neoplatí podnikať. Potom len budem sedieť doma a budem vykrikovať, že potrebujem nejaké dávky. Štát mi nič nedá. Týchto ľudí treba podporiť. Čiže v končnom dôsledku trošku ten systém ich prinútil k tomu, aby to takto začalo fungovať. A hentí to začali využívať, keď mali tú možnosť. A potom si nejakí Kočnerovci a neviem, ano, aký aj v mojom, vedeli platiť. Ja viem, keď som nebol viceprezident, tiež v mojom mene išli vybavovať, že Spišiak prikázal ťa zavrieť a my to všetko vybavíme. A potom dokonca sa so mnou súdil ten človek, že som ho prikázal, že som ho nazval nejakým mafiánom a že som ho chcel dať stíhať. No to som vyhral až na najvyššom súde s týmto človekom, že ja som nič také neprikázal, len boli za ním policajti, ktorí mu hovorili, že ja som to prikázal. To, viete, to, človek, kto v tomto je, toto celé zažil, že čo všetko zlého ho môže postihnúť a že potom nakoniec tohto všetkého sú policajti, ktorí napriek tomu všetkému to robia, no tak to je niečo fantastické. A vzhľadom k tomu marazmu, čo teraz v tej vláde bolo, že nikto nevedel, a to som zažil aj ja, že aj tej Radičovej vláde, že nikdy sme nevedeli, kedy sa tá vláda rozpadne. Každú chvíľu sa to chcelo rozpadávať. Tak sa zlá si pracuje. A takto robiť reformy, takto motivovať policajtov, takto ich získavať na svoju stranu. Oni majú deti, majú pôžičky, majú rodiny, majú sny, majú niečo a teraz zrazu budem, prikloním sa k tomu, potom prídu druhým a rovno vyhodia. Viete, to... Trošku počujem z vás, že ste ako keby trošku aj na nich nahnevaní, že toto celé... Na koho? Na tú vládu, že to celé spadlo, keď sa mohlo začať robiť niečo. No jasne, že som. Ja, to je des. Viete, to... Čo... Viete, čo všetko sa tu mohlo spraviť? Ako krásne by sa tu dalo postupne budovať? A čo je z toho? Chaos. Bolo to našlepnuté dobre? No určite bolo. Ešte je stále, s týmto ministrom, viete, aké sme mali plány, predstavy? Čo, ako to všetko spravíme? Až mi je doplaču, keď vidím, že furt, on bol ten, koho chceli furt odvolávať, viete? Jediný, ktorý to chce fakt poctivo. On bol ten zlý. A tí, čo hovoria, že je zlý, tak tí sú akože protikorupčná vláda. Super, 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 dobre. Takže vás hnevajú úplne všetci, čo sú tam. No tak tohto. Najdú sa tam pár výnimiek, ktorí to možno no, mysleli dobre, ale že v tom marazme... Myslím, aj vláda, aj opozícia, tom, teda aj koalícia, aj opozícia, všetci. Opozícia, deti, ale v tom marazme... To je ako tá politika, viete? Mm-hmm. Keď to chceš robiť riadne, nemôžeš to robiť sám, musíš mať koalíciu, musíš mať za tým, sa to Viete, ja som zažil tie demokratické vlády. Ja mám šťastie, že počas týchto vlád som bol v manažmente policajnom. Do určitého momentu to bolo fantastické. Všetci vítali, že fú, polícia robí, to je ono. Ale zrazu, keď už sa začalo, už, že aj politici možno sú v tom zamontovaní, alebo nejaké spriaznené osoby, tak zrazu tá politika sa rozvadila. Zrazu, buď to bol pán Rusko z Áno, áno, v tej Dzurindovej druhej vláde. Potom zase v Radičovej vláde. Tam toto fluidum toho organizovaného zločinu ani tak nebolo. Tam bol len taký chaos sám o sebe. Uh-huh. Viete, že jedni chceli tak, druhý ináč. A teraz je to čo? A teraz je to isté, čo v Radičovej vláde. A teraz je tam ten boj medzi tým, že či sme korupčná, či nie sme. Či antikorupčná, alebo nie sme. Lebo jedna časť, to jadro, tie nevedia, čo sú. Potom sú tí, čo by boli antikorupční, že by podporovali všetko. A potom sú takí, ktorí zase nie. No a toto je taký chaos. A nevedia to nejak tak nastaviť, aby ten konečný efekt bol teda buď antikorupčný, alebo sociálny, alebo liberálny, alebo neviem aký, ale aby nejaký bol. Ale není nič. A najhoršie je, že to fluidum, alebo to protikorupčné, čo tu malo byť, tak to sa úplne stratilo. To sa stratilo úplne. A to sa stratilo tým viacerými ukazovateľmi a hlavne tým, že legislatívne kroky, teda prokuratúra, trestný zákon, neboli modifikované, novelizované v smere toho boja proti korupcii alebo proti závažnej kriminalite, ale to stále len stagnovalo. Napríklad reforma súdov stagnovala. Malo to prospieť tomu súdnictvu, prospieť tým... S tým prichádzali. S tým. A nakoniec týchto
najprotikorupčnejším aktivitám neostalo nič, ostalo len zo 10 vyšetrovateľov, ktorí by to robili tak či tak stále a oni sú teraz nakoniec tí najhorší mafiáni. Ako, no, ako dopadnú tí policajti? Tak oni nemôžu dopadnúť nejak zle, lebo oni sú čestní, teda myslím si, že sú čestní chlapi a čestný človek nikdy nemôže dopadnúť zle. Lebo keď aj prehrá, tak v čestnom boji prehral a má čisté svedomie, môže sa pozrieť hoď a môže začať od znova. Myslíte, že ich čaká krivda? No, záleží od toho, ako dopadnú voľby. Ale keď si čistý a si bojoval a nebál si sa, nebol, ale viete, kto sa bojí prehry, ten buď nebojuje, potom je zbabelec, alebo podvádza, aby neprehral. Viete, ale keď majú doma ženy, majú doma rodiny, majú hypotéky. Viem, je to problém. Manželky, deti. Viete, to keď ano. Sa na to človek pozrie, to je niečo hrozné. Môže vzniknúť tragédia. Aj tak musím. Bez opory rodiny sa to nedá robiť. Podarila sa očista spoločnosti? Očista spoločnosti? Za tie 3 roky? Našej? Skôr opak sa podaril. Jaká očista? Však keď si pozrieme tie prieskumy, že koľko ľudí tu si myslí, neviem, prečo to je hrozné. Toto je tá očista. Očista spoločnosti je, že kritická masa ľudí verí v dobro, verí v demokraciu, verí v nejaké ľudské práva. A u nás to pomaly vyzerá opačne. Že naši občania podľa prieskumov neverí ani v demokraciu, ani v ľudské práva, ani v nič. Len nejakú diktatúru chcú pomaly ruského typu. No tak sem sme sa dopracovali. Vy ste zažili originál, zažili mafiu 90. rokov. Ako vyzerá mafia dnes? Dá sa porovnať? Ako vyzerá? Viete, ja tieto výrazy, že mafia, ja to pozerám z profesionálneho pohľadu. Ja viem, čo je mafia a viem, čo je organizovaný zločin. Preto toto tu, čo je na Slovensku, to nazývam tak pracovne, že temné sily. Nehovorím, že zlo, nehovorím, že spravodlivosť alebo nečestnosť. Temné, proste temné. Aj vtedy boli, aj teraz sú. Viete, vtedy prišli tí hlbokokí mafiáni, akých tak nazveme zločinci, s pištolami, s bejsbolkami, s reťazami a nútili ľudí, aby vyplatili výpalné, lebo že im to tam celé rozbijú. V minulosti teraz vysvetlo vyšetrovaním, že teraz prišli policajti, alebo colníci, alebo a povedali, že zaplaťte, alebo vás zavrieme. Alebo ešte zaplaťte, aby vás niekto iný nezavrel. No čo je horšie od tohto? Takže, ako vyzerá dnes mafia na Slovensku? Mafia. Odborne tu mafia neexistuje. Odborne tu existuje. Existujú temné síly, ktoré páchajú trestnú činnosť, páchajú zlo, škodia spoločnosti, škodia ľuďom, tým najjednoduchším ľuďom škodia najviac a tí si to najmenej uvedomujú, najmenej si to uvedomujú a dokonca podporujú tých, ktorí im hučia do hlavy, že toto je pre vás najlepšie. Tak. Vstúpite do politiky? Nie. Keby ste dostali teraz ponuku, že sa zrekonštruuje vláda a niekto vám ponúkne pozíciu ministra vnútra, že, lebo teda sa hovorí, že pán Mikulec zrejme v nej nebude, ak by sa zrekonštruovala. Prijali by ste to? Samozrejme. Lebo to není politika. Ja by som to nerobil politicky. Ja by som to robil profesionálne. By som pokračoval v tom, ako pán Mikulec. A bez ohľadu na to, aká politika by mi čo diktovala. Ak by mi chceli niečo, ak by mi chceli odvolať, tak by som vysvetlil, že kde je problém. A potom ma odvolajte. Keď poviem, že prečo ma chcete odvolať. Vy ma chcete odvolať. Vy? Viete. Tak ma odvolajte. Tak tam nemám čo hľadať. Takže by ste prijali. No, a kto iný by to mal prijať? Nejaký politik z Olanu, alebo kto? Viete, o čo by to bolo iné, jak s pánom Mikulcom? Nepoznám tam nikoho, kto by to vedel tak robiť, jak pán Mikulec. Viete? Nikoho. Keby ste mali zhrnúť rok 2022, aký bol z pohľadu toho tých policajných a trestných konaní?
To ja neviem, ja to nesledujem. Policajné trestné konanie, to nie je moja vec. Ale bola príprava na kvázi tie policajné reformy. Viete, lebo mali sme pripravené reformy, len sme čakali na okamžik, kedy by sa to mohlo spustiť. Potom bol problém, že nám nechceli dať na to peniaze, lebo bez peňazí sa to nedá. Reforma je taká, že potrebuje okamžité dotácie finančné s tým, že počase sa to vráti a potom už to bude lacnejšie. Proste, no, tak dohadovali sme sa o tomto. A potom, viete, robiť policajnú reformu tak, ako sme to mali premyslené, v takomto chaose, že nie je isté, či tá vláda, čo to má garantovať, vydrží, nevydrží, dokedy bude, kto to bude, to sa nedá robiť reforma, lebo potom je z toho len chaos. Aj policajti musia cítiť, že do budúcna aspoň nejaké obdobie, že keď zmeníme útvar, začneme nejak ináč pôsobiť, hneď nevieme, ako, kým si na to zvykneme. Medzi tým padne vláda, medzi tým príde iná štruktúra, zase nás vrátia naspäť. Tak ako sa takto dá robiť reforma? Viete, to som sám zvážil, že v tomto systéme to neexistuje, lebo to by bol len chaos. Len by sme mohli hovoriť, áno, urobili sme reformu a čo sme získali? Chaos a bordel. Tak radšej nech je to tak, jak to je. Policajti, drvá väčšina pracujú, robia v tomto, viete, chaose, furt ich vinia zo všetkého, že kontrolujú masky, že nekontrolujú hranice, že robia len na oko niečo a v kuse a demonstranti pre a demonstranti proti a robia v zime, v teple, potom sú oni mafiáni, oni sú tí zlí, viete, to je... Pán Spišek, ja vám ďakujem za rozhovor. Verím, že sa tu... Možno som sa trochu rozčertil. Vidím to na vás, že to prežívate a zrejme tú krivdu cítia viacerí. Ale teda verím, že sa tu opäť v roku 2023 stretneme a ďakujem veľmi pekne za rozhovor. No, ja ďakujem.